Dobrý deň, nachádzame sa v Sunskej oblasti. Donesli sme tu tento generátor. Malo sa to odohrať už včera, ale počasie nám neprijalo. Dnes je krásnych minus 12 stupňov, svieti slnko. Včera to bolo horšie, bolo okolo minus 8 stupňov a pršalo. Takže voda okamžite na cestách mrzla na autách, na sklách. Niektoré úseky ciest boli zavreté pre kamionovú dopravu. Na cestách bolo niekoľko reťazových havárií. Situácia bola naozaj zlá, takže sme túto akciu presunuli. Každopádne dnes sa nám podarilo tento generátor zložiť. Bude tu slúžiť na odčerpávanie kalov z miestnej kanalizácie. Ako vidíte za mnou, generátor hneď vyskúšame, zapojíme, prebieha inštruktáž miestnych pracovníkov, okamžite sa zapojí do práce. Ďakujeme.